sa nejako chytá. Ale za to není trošku. Škoda. To je trošku podcenené. O mesiac skôr, keby sa začalo chodiť, ona by bola ostala oveľa sebavedomejšia. Ona by zbadala, že ten diviak predsa len nie je také, lebo teraz je vidno, že má rešpekt pred ním. Áno. Tá svinka vám neublíži, ani ten malý kanček vám neublíži. Môžete ísť úplne blízko k ním. Drží si odstup, lebo vie, pozná tie diviaky, rozumieš to, ona cíti od nich. Nemôže byť úplne na meter od nich. A podľa mňa na budúce sa osmelí ešte viacej, vieš. Ale už sa chytla. Lebo jedné skúšky mala na prvé miesto a druhom mala druhé miesto. Tak ešte pohľadka, aký to krasa, ona tam bojde za ním. Určite ona bude robiť, no len škoda, že sa nezačalo aspoň o tie 2-3 týždne skorej ešte. Kde je to
to vôbec neskoro napadla, že s ním bude na tej skúške. Neviem, čo to tak chytilo zrazu, že nehľadá tie skúšky. Lebo tam by vlastne mala všetko troje, čo potrebuje. V podstate na polovnú upotrebiteľnosť stačia akékoľvek, aby mali združenie ako polovnú upotrebiteľnosť. No ale tak, sú predpísané, keď majú diviaky, majú predpísané určité stavy duričov a môže byť medzi teda duričov len tedy, keď má durické skúšky. Zase aj pre bežné farbiarske, keď na dohľadávku majú predpísané združenie, keď urobí farbiarske, tak majú zase psa na dohľadávku. Ale kvôli polovnej upotrebiteľnosti tam také Fajn nabráva, ale